Ahoj, vítaj pri dnešnej podvečernej alebo večernej joge, ktorá je naozaj taká ukludňujúca, utišujúca po celom dni, možno taká ľahká príprava na večer. Dnes sa veľmi neodlepíme od podložky, ale niekedy sú aj také dni potrebné. Prosím ťa, nachystaj si deku. Môžeš si ju rovno pripraviť na taký ten obdĺžnik, z ktorého si vieš urobiť takúto rolku. Tu budeme potrebovať. Ak máš blok, kľudne si zober blok. Ak blok nemáš, nevadí, zober si knižku, možno Harryho Pottera alebo niečo také. A priprav si prosím ťa aj vankúš. Môže to byť taký ten vankúš z postele, normálny pod hlavu, alebo si zober vankúš z svojho gauča. Ja ich mám dva, ale len pre istotu. OK, to bude stačiť. Začneme rovno v ľahu. Takže prosím ťa, ľahni si na tvoj chrbát. Zatvor oči. Výhoda toho, že si doma, je, že neriešiš vôbec nič, neriešiš, kto je vedľa teba, kto by ťa mohol, nemusel počuť, neriešiš tvoj pocit z toho, dokážeš sa uvoľniť o niečo viac, ako keď si možno v priestore, kde to nepoznáš a okolo teba sú ľudia, ktorí nepoznáš, tak si to skús vychutnať. Zatvor už tvoje oči, zhlboka sa nádychni a zhlboka vydýchni. Skús prehlbiť a spomaliť tvoj dých. Skús si uvedomiť a odsledovať, kde všade lieta tvoja pozornosť. Možno ostala v všetkých tých povinnostiach, ktoré si dnes mal. Je to úplne v poriadku, ale teraz už prišiel čas, kedy si ju vezmeš naspäť k sebe. Tak si ju s každým jedným nádychom, ktorý teraz príde, potiahni naspäť do tvojho tela. Môže byť na veľmi veľa miestach a možno už si plnou pozornosťou vo svojom vnútri. Ak áno, kľudne si to užívaj. Nádych sťahuje pozornosť do tvojho vnútra. Výdych tú pozornosť ukladá. A keď už máš pocit, že neostáva nikde v okolí, v tom predošlom dni, je tu v tebe, začni vnímať dotyk tvojho tela so zemou. Uvedom si každý jeden kúsok tvojho tela, ktorý sa tej zeme dotýka. Možno si zvedom, aká je tu teplota. Či sa chceš zakryť, či nie. Všimni si, čo všetko počuješ. A potom si povedz, že ty si ten človek, ktorý rozhoduje o tom, čomu venuje pozornosť. Či sú to zvuky naokolo, či je to hudba, alebo sa dokážeš dostať do tvojho vnútra, do toho, ako dýcháš. Dých je vstupnou bránou do tvojho vnútra. Je to tá jemnohmotná energia v nás. Tak ťa pozývam, začni ho pozorovať. Započúvaj sa do tvojho dýchu a do jej úplnej prirodzenosti. Jeho úplnej prirodzenosti. Všimni si, že nie je miesto, kam by sa nevedel dostať. A ani náhodou nájdeš nejaké miesto, kde máš pocit, že to je trošičku ťažšie, skús tam poslať celú tvoju pozornosť a aj tvoj dých. Najbližší výdych to miesto začne pomaličky postupne uvoľňovať a nádych do toho uvoľnenia prináša takúto priechodnosť, priestupnosť a energiu. Dýchaj. Možno už cítiš, ako sa úplne prirodzene tvoj dých spomalil, zjemnil, prehlbil. Nadýchuj sa cez najvrchnejší stavec, ktorý sa upína akoby až k tvojej lebke a ťahaj tvoj dých až ku kostrči. A s výdychom
poď cestou naspäť od kostrče až hore. Hlboký nádych a hlboký výdych. Nádych už trvá rovnako dlho ako tvoj výdych. Vďaka dýchu udrž plnú pozornosť v prítomnosti. A keď aj odbehneš kamkoľvek, do minulosti, do budúcnosti, rozoznaj ten moment a vráť sa späť na toto miesto. Na miesto, kde sa práve teraz nachádzaš, na miesto v tvojom vnútri. Počúvaj tvoj dých. Nech ťa sprevádza. A najbližší nádych, ktorý príde, začne pomaličky prebudzať tvoje telo. Začneš pomaly hýbať tvojimi prstami na rukách, na nohách, rozkruž si zápestia, rozkruž tvoje členky. Rob čokoľvek v tejto chvíli potrebuješ. Môžeš sa na malú chvíľku natiahnuť ako ráno v posteli, keď sa zobudíš. Tak naozaj schutí, potiahni ramena možno až k tvojim ušiam. A s výdychom len vráť ruky naspäť vedľa tvojho tela. Skús už spomaliť po celom dni. Zjemniť a uvoľniť tvoje telo. S nádychom ťahaj kolena k hrudníku. Pokrčíš ich, objímeš sa rukami okolo nich, možno sa držíš za tvoje zápestia, možno sa držíš za tvoje kolena, no sa tak pohojdaj zo strany na stranu. Kľudne nechaj po celý čas zatvorené oči. Skús pozatlačať tvoju kostrč dole do zeme a postupne prenášať váhu čoraz vyššie a vyššie. Premasíruješ oblasť tvojej dviekovej chrbtice. Možno posunieš kolena a preniesieš váhu a ťažisko až na úroveň tvojich spodných rebier a budeš cítiť, ako sa aj tá vrchnejšia časť tvojho chrbta zabára do zeme viac a viac. Zastav pohyb pomaly a jemne. Nemusíme ho seknúť. Necháš ohnuté kolená, dlaňami sa už držíš za tvoje jablčka z tej vrchnej strany a poďme rozkrúžiť kolena. Každé koleno bude opisovať svoj vlastný kruh. Ide nám o to, aby sme rozpohybovali bedrové kĺby. Takže to je presne to, čo potrebuješ práve v tejto chvíli spraviť. A skús ísť do toho maximálneho rozsahu, ktorý tam dnes máš. A budeme meniť smer krúženia. Zastavíš pohyb, pritiahneš práve koleno k pravému ramenu, ľavé k ľavému, chytíš sa dlaňami za tvoju maličkovú hranu chodidiel a s nádychom zdvihneš chodidla. Nohy vytvoria 90 stupňový uhol, sme v pozícii šťastného dieťaťa. Ak cítiš, že ešte potrebuješ pohyb, správ ho. Možno sa pohojdáš, možno natiahneš jednu nohu, vystrieš druhú. Môžeš to urobiť aj tak, že sa chytíš za tvoje stehna. Nájdi si to svoje. A teraz už len zastavíš pohyb, spúšťaš chodidla naspäť dole do zeme, kolena ostaví na šírku tvojich bedier, dláne môžeš položiť do podložky. Nádychni sa s výdychom uvoľniť tvoju tváru, voľni tvoje ramena. Ešte jeden nádych a poď s výdychom nechaj kolena klesať doprava a možno pohľad smeruj doľava. To je ešte 5 krát na jednu aj na druhú stranu. Nádych ťa vráti naspäť na stred, výdych ideš kolenami doľava, pohľadom doprava. Nádych, výdych.
Prepájaš dých, prepájaš pohyb. Poďme ešte jedenkrát kolena doprava, kolena doľava. Nádych naspäť na stred, výdych druhá strana. Nádych zastaviť tvoje kolena v strede. S výdychom sa poďme presunúť na pravý bok. To je ono. Zatlačíš ľavú dlaň do zeme. Nádych ťa zdvihne hore do sedu. Zdvihne sa kľudne pomaličky, jemne. Prejdeme do pozície mačky. A skúsime rozprúdiť ešte tú našu energiu v chrbtici. Sa tak trošku spriechodní, takže pod nádychom otváraš. S výdychom gulatíš. A kľudne maj zatvorené oči. Urob čokoľvek potrebuješ. Poď ešte 5. Ostaneš v neutrálnom zakrivení chrbtice. Dlane spustíš toho do podložky, zatlačíš ich, nádychneš sa, prekrížiš tvoje palce na nohách, otvoríš kolena na širšie a s výdychom už prechádzaš do pozície dieťaťa. Nechaj zad klesnúť na zem. Polož kolena, polož čelo a ak potrebuješ, kľudne si môžeš položiť pod tvoje čelo vankúš, knižku, blok, deku, čokoľvek. A pohojdaj sa ešte v oblasti tvojich bedier. Skús ich uvoľniť vlastnou váhou. Ďalší nádych príjemne natiahne tvoje ruky dopredu. Možno cítiš, že ramená sa smerujú až k tvojim ušiam a s výdychom dosadáš zadkom bližšie k pätám. Sú to také milimetrové pohyby. Vôbec ich nemusí byť vidno, stačí, že ich cítiš. Nádychni sa pozdĺž celej chrbtice, s výdychom vnímaj uvoľnenie. Dobre si aspoň 5 hlbokých dýchov a kľudne teraz už uvoľni tvoje predlakia do podložky. S ďalším nádychom zatlačíš dlane do zeme, pridvihneš hlavu a pravú ruku nasmeruješ doľava. Opäť môžeš si zobrať deku, môžeš si zobrať vankúš, môžeš si dať pod tvoju tvár čokoľvek. Skús nájsť miesto, kde prebieha rotácia, kde ho cítiš. Skús vnímať možno natiahnutie svalov okolo ramien. Skús vnímať na hlbšej úrovni, či cítiš niekde napätie a skús ho tvojim výdychom rozpustiť. Poď s nádychom vrátiť tvoju pravú ruku naspäť. Čaká nás to isté naľavo, takže len ľavú ruku nasmeruješ do strany, položíš líce na podložku. Cítiš uvoľnenie, natiahnutie, nezadržiavaš dých. Dýchaj, už vieš, čo robíš, už vieš, čo ťa čaká. S nádychom poď opäť zatlačiť tvoju pravú dlaň, vyjdi z pozície. S výdychom polož čelo naspäť na zem, poď pomaličky stiahnuť ruky vedľa tvojho tela, dlane otočené hore do stropu. Navnímaj oblasť tvojej kostrče a s najbližším nádychom sa začneš pomalinky stavec postavci rolovať hore. Hlavu nechávaš uvoľnenú a napriami sa ako posledná. Prejdeš hore do sedu, sede na pätách. Snažíš sa spojiť tvoje chodidlá, spojiť tvoje členky. S nádychom sa napriam. Poďme od tvojej hlavy. Dýcháš a pod výdychom položiť pravú ruku na ľavé koleno, ľavú ruku oprieš vzad, môžeš si opäť zobrať blok, zobrať deku
Smeruješ pohľad dozadu. Nádych, vráť sa naspäť. Ľavá dlaň, práve koleno, práva ruka vzadu. Sme v rotačnej pozícii. Môžeš si predstaviť, že vďaka tejto rotácii, ktorá žmýka tvoju chrbticu, odnáša pozícia celý tvoj predchádzajúci deň preč. Nádych, poď naspäť, nastred. Teraz je čas, kedy si vezmeme ten šúlok z deky. Možno budeš chcieť na budúce použiť deky dve, kľudne to urob. Ale teraz prídeme na to, či áno alebo nie. Šúlok si položíš, rolku si položíš na podložku. Ideme si na ňu láhnuť. Láhneme si na ňu chrbtom. Tá deka sa nám dostane pod lopatky. Takže skús nádych tú spodnú hranu tvojich lopatiek. Polož dlane za seba, nádych, s výdychom ideš dole a snažíš sa položiť naozaj tú spodnú hranu, to znamená hrudnú časť chrbtice dole do zeme. Alebo teda na tú deku. Môžeš nechať vystreté nohy. Ruky spustíš do podložky, dlane otáčaš hore. Táto pozícia úplne jemne otvára celý tvoj hrudník. Keď otočíš dlane hore do stropu, otváraš aj tvoje ramená. Zatvor oči a len dýchaj. Vnímaj, ako dokážeš predýchať celý tvoj hrudník. Dokážeš sa z chutí a naplno nadýchnuť. Možno máš pocit, že konečne sa môžeš tak riadne nadýchnuť a aj vydýchnuť. Uvoľni tvár. Uvoľni sánku. Uvoľni ramena, pusti z nich napätie, nepotrebuješ sa otlačiť do tej podložky. Jednoducho len buď. A skús nechať pozornosť v vnútri. Možno budeš cítiť, že si chceš položiť pod hlavu vankúš. Ak na to prídeš, kľudne to urob. A možno si skús ten vankúš položiť tak, že ho budeš mať až pod tvojou krčnou chrbticou. Ramená ostávajú položené v zemi. Nie sú vyložené na vankúši. Dýchaj, nezadržiavaj dých. Čaká ťa 10 hlbokých nádychov aj výdychov. Skús sa pohrať s dĺžkou. Skús vnímať, ako by tvoj dých vyplňa každý milimetrik tvojho hrudníka. Čakáte ešte hlboký nádych a hlboký výdych. Potom pomaličky, ak máš vankúš pod hlavou, vyberieš ho. Prejdeš na pravý bok,
Nádych zdvihni do seba. Deka ostane tam, kde je. Ostaneš sedieť na pravom boku. Deku, ak sa ti trošičku splaštila, si môžeš napraviť. Pôjdeme na uklon, opäť cez deku. A položíš si na tú deku túto oblasť medzi spodnými rebrami a tvojou pánvou. Použij tvoju pravú ruku na to, aby si sa položila na podložku. Takže pôjdeme najskôr na pravú stranu. Dobre? Nadýchni sa, s výdychom sa skladaš, pokladaš dole. Opäť môžeš zobrať vankúš, položiť si ho pod hlavu. Ak máš vankúše 2, ten druhý si môžeš položiť medzi tvoje kolena. A nechajme v jednej línii tvoju pánu, rameno a ucho. A je na tebe, či chceš nechať pohnuté kolena, alebo sa ti žiada nohu vystrieť, možno to bude len tá ľavá. Najbližší nádych, ktorý príde, potiahne tvoju ľavú dlaň hore a položíš si dlaň na dlaň, alebo si ju oprieš o vankúš, zavrieš oči. Je to naozaj taký jemnučký úklon, vďaka tomu, že si položila tú deku pod tvoj bok. Opäť možno budeš na budúci cítiť, že chceš deky dve, kľudne tak urob, keď sa vrátiš k tomuto videu. A vnímaj, že dýcháš do bočnej strany tvojich rebier. Predstav si, ako keby chceš tú bočnú stranu vyplniť a vytvoriť medzi tými rebrami vďaka tvojmu dýchu priestor. Teď nás čaká taká minútka a pol v tejto pozícii a potom len druhá strana. Skúsi všimnúť, kde všade blúdi tvoja pozornosť a či ju dokážeš nájsť tu. Ale je to v poriadku, tá naša mysl zvykne byť oveľa hlučnejšie, keď sa takto telo stíši. Vôbec sa nemusíš ani sústrediť na to, že chceš ísť pozornosťou k tvojmu dýchu. Možno len urob ten pomyselný krok späť a staň sa pozorovateľom tvojich myšlienok. Päť hlbokých nádychov, aj výdychov je pred tebou. Skús si uvedomiť, že to vrchné rameno nepadá dopredu ani dozadu. Ešte ten hlboký nádych, hlboký výdych a najbližší výdych, ktorý príde, bude stiahovať tvoju vrchnú dlaň pred hrudník. S nádychom sa znovu roluješ do seba, bočnou stranou vytlačeš a hlavu nechávaš úplne uvoľnenú a zvihne sa ako posledná. Čaká nás to isté na opačnú stranu. Stačí ti, keď len otočíš tvoje kolena, na chvíľku chrbta. Sadneš si, môžeš použiť opäť vankúš, ten druhý nechávaš nachystaný, nahmatáš si ten priestor pod spodnými rebrami a tvoju pánu. Najbližším výdychom sa uložíš. Môžeš zobrať vankúš, spodná dlaň ľava je otočená hore. Znovu skúsiš navnímať ucho, rameno, bedro. Nádych, pravá ruka, položí sa na tú ľavú. Môžeš zatvoriť tvoje oči. A opäť je na tebe, či necháš kolena ohnuté, alebo možno vystrieš tú pravú nohu. A dýchaj. Tentokrát predýchávaš celú pravú stranu svojho tela. Priestor medzi rebrami.
Takže 5 naozaj hlbokých nádychov, výdychov, vyplniť ten posledný milimetrik v hrudníku, z boku, priestor medzi rebrami, ktorý tam ostáva. Nadýchni sa, vydýchni, naozaj hlboká. A pod pohľadom s výdychom stiahnuť tvoju pravú dlaň do podložky. Nadýchni sa pridvihneš až hore do sedu. Poďme si už ľahnúť na podložku, čakám na záverečná relaxácia. Takže ľahni si na chrbát a úplne uvoľni tvoje telo. Si na najlepšej ceste. Ak cítiš, že potrebuješ, môžeš ohnúť tvoje kolená a oprieť ich o seba. Chodidlá roztiahnuť možno na trošičku širšie. Zatvor oči. Ak potrebuješ, tak sa ešte prikryj. Alebo urob, ja neviem, pusti si hudbu, čokoľvek. A potom si zatvor tie oči. Uvoľniť celé tvoje telo. Od piet, milimeter po milimetri, až po temeno tvojej hlavy. Skúsi predstaviť, že každý jeden výdych, ktorý príde, prináša hlboké uvoľnenie do celého tvojho tela. A ideš od tej najvrchnejšej vrstvy, ktorá sa dotýka zeme, až po tú najmenšiu bunku v tvojom tele. Môžeš to robiť ako dlho chceš. Použij každý jeden výdych na to, aby priniesol pokoj, pohodu, oddych do tvojho tela. Môžeš pozorovať myšlienky, ak potrebuješ. Ale odstup od nich. Len ich vnímaj, ale nerozvádzaj ďalej. Ostaň v tomto hlbokom uvoľnení tak dlho, ako potrebuješ.